Poličianku Mariku Hyžovú mnohí z nás poznajú ako speváčku a organistku v kostole. Hudbe a spevu sa venuje od mladosti. Áno, o hudbu som sa zaujímala už od detstva. U nás sa vždy spievalo doma, hrala hudba. Mamka hrala na klavíri, tatko si rád brnkal na gitare. Čiže nejaké hudobné predpoklady tam boli. Marika vedie aj miešaný spevácky zbor a tiež detský spevokol pri kostole svätého Martina. Hudba je súčasťou môjho života. Hudba je pre mňa akýmsi spojivom medzi nebom a zemou. Vnímam ju ako taký, alebo ako určitý spôsob komunikácie medzi interpretom a poslucháčom. Hudbou môžeme vyjadriť a prežívať svoje emócie. A kde si študovala hudbu? Hudbu som študovala na základnej umeleckej škole tu v Holiči. Potom som pokračovala na strednej škole, štátne konzervatórium v Bratislave, v odbore cirkevná hudba, čiže orgán a dirigovanie. A neskôr som sa teda ešte rozhodla pre dirigovanie zboru. A to som študovala na Vysokej škole muzických umení v Bratislave. Momentálne absolvovala svoj diplomový koncert v odbore dirigovanie. Ako dlho ti trvala táto príprava? Keby som to mala nejako zrátať, tak by to vychádzalo asi tak na jeden rok od vlastne naštudovania celého vlastne programu koncertu. Diplomový koncert sa odohral 1. mája v Bazilike Sedembolestnej Panny Márie v Šaštíne. Vybral som si toto miesto z viacerých dôvodov. Možno takým prvým je vôbec akustický priestor a veľkosť vôbec toho priestoru, čo pre program môjho koncertu bolo veľmi, veľmi vhodné. A ďalším dôvodom je tiež 1. maj, vlastne ten dátum, že maj je vlastne mesiac, ktorý je zasvetený Pane Márii. A takisto otec vlastne pochádzal z toho mesta, takže mám tam aj rodinu. Od malička vlastne tam chodím na sväté omše. Takže z týchto dôvodov. Gloria, gloria, en excelsis Deo.
Celý diplomový koncert Marky Hyžovej z Baziliky 7 bolestnej Panny Márie odvysielame v našej televízii v premiére v nedeľu 22. mája o 14. hodine a reprízy v pondelok 23. mája o 11. hodine a v utorok o 19. hodine. Srdečne vás pozývame k sledovaniu.